Ešte včera sme vám ukázali kuriozitu, ktorú nám do redakcie priniesla jedna naša diváčka. Svietiacu tlačenku. Skoro mysteriózny príbeh tlačenky, ktorú si naša čitateľka kúpila v mesiarni, sme sa v redakcii Košice dnes snažili nejako rozumne vysvetliť. S najväčšou pravdepodobnosťou príčinou jej svietenia je reakcia fosforu, zastúpeného v zložení mesa. Keďže našu redakciu príbeh tlačenky, ktorá v tme svieti, veľmi zaujal, rozhodli sme sa osobne navštíviť predajňu, kde ju naša diváčka kúpila. Predavačky už o kuriozite vedeli. Osobne sa so svietiacou hydinovou tlačenkou nestretli, praje to ale bežné pri bravčovom mese. S otázkou, prečo tlačenka svietila, sme sa obrátili aj na Petra Tureka, vedúceho Ústavu hygieny a technológie mesa na Univerzite veterinárskeho lekárstva a farmácie v Košiciach. Ten sa s podobným prípadom už stretol pred pár rokmi. So svietiacou tlačenkou nie, ale so svietiacím mesom som sa už stretol, a to je pár rokov dozadu. Bolo to bravčové meso. Príčinou svetielkovania je nezvyčajná reakcia fosforu. Ide fakt do nejakú reakciu, ktorú zatiaľ ani literatúra nejak nepopisuje ohľadom fosforu. Ale je to možno ešte aj z hľadiska oxidácie tukov, teda veľa kyslíka na tukov, a tam vzniká určitá fotosyntéza, ktorá potom v tom biochemickom procese za tmy svetielkuje. Je to vždy tak ojedinelé, že ani sa nedá potom svojím spôsobom nejak bádať, že čo to presne, aká reakcia tam vzniká. Ak si aj vy kúpite v obchode tlačenku, ktorá v tme svieti, nemusíte sa báť, pretože zdraviu nie je škodlivá a môžete ju pokojne zjesť.